Miluješ vôňu sviežosti? Si fajčiarka a potrebuješ byť svieža počas celého dňa? Pracuješ niekde v nejakej prevádzke, kde by bolo lepšie sa napríklad počas obeda prevoňať a neutralizovať veškeré pachy alebo neduhy? Tento skvelý sprej Lotus Bambus má v sebe neutralizačný komplex, kde stačí sa prevoňať sviežou, nádhernou letnou vôňou, ktorá vôbec neplýva nepriaznivo ku pokožke. Dokonca telo chráni pred voľnými radikálmi, obsahuje neutralizačný komplex, ktorý udržuje vôňu, je inšpirovaný takou prírodou a je optimalizovaný modernými technológiami, aby skutočne neutralizoval rôzne pachy. Výborný pre športovcov, napríklad do topánok alebo len tak osvieženie po aktivite športovej, tak určite siahnete po tomto spreji Lotus Bambus, ktorý má veľmi príjemnú, sviežu vôňu, vôbec sa neprebíja s vašim parfémom, alebo ak ľúbite, kľudne môžete počas celého leta alebo tých teplejších jarných dní si to používať namiesto parfúmu. Nerobí vôbec žiadne škvrny na oblečení, je veľmi priaznivý ku pokožke a teraz dokonca pri kúpe dvoch týchto lotusov a bambusov sprejov dostávame darček. Poďme sa pozrieť, čo to je. Stačí si zakúpiť 2 kusy lotusu bambusu a darček, ktorý k tomu dostanete, ktorý určite vždy poteší, je napríklad takáto prekrásna šperkovnica, alebo to môžeme mať aj v práci položené na odloženie, alebo doma na jednoducho na prstienky a na šperky. Je to samozrejme aj na zips, alebo na výber z takého náramku, ktorý je ohybný, naťahovací a na konci je prekrásne vlastne srdiečko. Samozrejme je to bižutéria, ale poteší. Takže vyberiete si jeden darček, druhý darček, máme 1-2 spreje a môžeme sa tešiť z celého leta. Ja ešte som si k tomu pridala aj takéto niečo, kde už sa mi to práve odsypáva a sú to presýpacie hodiny, ktoré vám presne odmerajú čas toho, aby ste vedeli, že vaša maska už sa aktivovala a môžeme si ju zmyť. Takže tých darčekov na výber je celkom dosť, ale hlavne, čo je skvelé, že tento Lotus Bambus si určite nájde tu svoje miesto v tej kabelke alebo v aute na osvieženie vzduchu, na osvieženie, prevoňanie vnútri vlastnej karosérie alebo jednoducho do miestnosti. Skutočne milujú ho deti, moje obidve ho používajú ako ľahký parfum práve pre ne. Tak nech vám robí radosť a určite sa ozvite, pokiaľ nemáte svoju nezávislú kozmetickú poradkyňu.